No ľudia, takže zasvietil som si tu. Hej, máme tu môže natrčať, pauznúť, unpauznúť. No, celé takto neóny mám. Hej, neviem, jak sa to volá, letky alebo neóny. Tuto samozrejme hrám. Tu je môj druhý účet. Tuto je tá ceruska. Tu som si zasadil ešte domček, aby to nebola šťaká tma. Tu mám telku, a to vám nemusím ďalej ukazovať. Samozrejme počítač. Trošku špinavý, hej. Zajtra ho idú čistiť, tak natočíme si aj to, že jednoducho vám poviem zajtra. No, tu mám ďalšiu lampičku. Samozrejme momentálne teraz natáčam, tak idem to dotočiť, lebo sa mi tam spawnula žiraf a celé stred, takže pracujem a dajte odber, inak si žirafa celé stred príde pre vás. No nič, ja idem kúpiť rýchlo. No ľudia, kúpil som si tú žirafu celé stred, hej. Mám ju tam v bejske, neviem, či ju vidíte teraz, môžem to ísť ukázať, samozrejme takto nejdem natáčať, lebo to vyzerá hnusne potom. Vidíte, to takto ja natáčam. Žirafa, celé strech a ešte niekoľko minút, počkaj, ja vám poviem, čo do tej Black Hole Gold práve. Nemám mi povedať, že koľko minút, si pozriem na hodinky. 20:37, čiže už iba 23 minút a je to ináč vrzga mi stolička, hej, tak jak extrémne vrzga. No, tu máme sobu, hej, spíšem nejaké blbosti. No tak, toto bolo všetko a my sa vidíme u ďalšieho videa, tak, alebo livestreamu. Dúfam, či už dáte tých 40 odberateľov, neviem sa dočkať na ten livestream. Fakt prosím, ľudia, možno sa bude hrať o Black Hole Gold, alebo Mission Jupiter, alebo 6-7, ale 6-7 je 0,111%. Počkaj, nie. 0,00001%, že sa o to bude hrať, hej. No tak, my sa vidíme u ďalšieho videa a dajte odber, lebo sa neviem dočkať na ten livestream. Tak zatiaľ, čaute.